Vítajte pri 7. epizóde podcastu Naša Trnava. Mojím dnešným hosťom je David Géci, alebo pre niektorých známy ako Dave the Chef. Vítaj. Ahojte, ahojte. A ako by som ho predstavil, tak povedal by som, že David je kulinársky fanatik, alebo môžeme povedať aj foodbloger, aj keď nie každý na toto slovné spojenie teraz reaguje v pozitívnom slova zmysle, ale keď si pozriete to, čomu sa David venuje, či už ho sledujete na Instagrame alebo v televízii, tak viete, že on naozaj tú kuchyňu miluje, takže dnešný podcast bude naozaj chutný a budeme sa rozprávať najmä o tom, čomu sa David venuje. Tak poďme na to. Tak, aby som začal, aká bola tvoja cesta k profesionálnemu vareniu, k tomu, k čomu si sa vlastne teraz dostal? Kedy si a ako začal? Cesta bola dlhá, samozrejme, jak už tomu býva zvykom, lebo ja som už nejakých 16-17 v podstate sa musel tak na polku starať o seba sám, alebo teda hlavne čo sa týka jedla a nejakých týchto vecí. Takže som mal také prvé pokusy, že skúšal som doma váriť nejaké také klasické veci a vtedy nebolo moc dostupných surovín ako dnes, hej, že išiel si do obchodu všelijaké klasiky, takže som ani moc sa do toho nevyznal a niečo som tam baštrngoval doma a kadečo z toho zaujímavé vyšlo, ešte doteraz mám nejaký recept niekde na internete, čo som tam šľahol v tom čase a teraz sa na tom smejem, ale také sú proste začiatky, čiže je to cca 18 rokov dozadu alebo tak nejak, aj keď už v podstate od malička som sa trochu tak motal, jak často hovoria ľudia, že pri babke v kuchyni, tak ja pri dedovi, lebo môj dedo je skôr ten kuchynský typ, on bol aj kuchár sem tam v živote a doteraz veľmi rád varí aj pre mňa a zdieľal so mnou celú tú moju cestu, takže asi takto nejak. Takže ty si vlastne neštudoval za kuchára. Neštudoval, našťastie. A ja som vlastne vždycky považoval školu za takú veľmi dôležitú a som sa aj snažil nejako proste mať dobré vzdelanie, čiže ja som študoval obchod a celkovo nejaký zahraničný obchod a ekonomiku a tieto veci, čím som sa aj dlho živil. Inak ty sa možno v tomto aj pohybuješ. Je rovnako aj v zahraničí takto vnímané štúdium za kuchára ako nejaké podradné alebo tak? Nie, práve že v zahraničí, alebo teda hlavne v západnom svete je to vnímané niečo ako, ja neviem, by mal byť možno učiteľ alebo lekár, dobre, to možno preháňam, ale keď je nejaká reštaurácia naozaj silná a ten šéf kuchár je osobnosť, tak je naozaj osobnosťou aj tak vnímaný. Zatiaľ, čo u nás, aj či si už čašník alebo kuchár, tak sa to tak bere, že si bol sprostý, nemal si čo robiť, tak si proste išiel za kuchára čašníka a to není úplne ideálne. Každé zamestnanie má niečo do seba a ak ho robíš poriadne, tak je podľa mňa veľmi dôležité. Čiže úplne jedno, či si stolár, kuchár, čašník alebo mozgový chirurg. A zo slovenských z týchto škôl nemal si s nikým takú pozitívnu skúsenosť, že nejaký fajn prístup, napadá mi napríklad hotelovka v Piešťanoch, niekto to hodnotí pozitívne, že nepoznáš odtiaľ ľudí? Tak poznám aj z piešťanskej hotelovky, aj z bratislavskej Mikovinky. Aj tu vlastne rovno vedľa môjho domu je škola cyklická, ktorá síce teraz už bude zatvárať svoje brány, ale aj kopec odtiaľ je veľmi šikovných ľudí na čele s Patrikom Hanzelom, bývalým šéfkuchárom akadémie. Čiže aj z týchto škôl, ktoré sa berú ako na Slovensku, ako sme spomínali, podradné, je veľa veľmi, veľmi šikovných ľudí, len to nejakým spôsobom nevieme doceniť. A ty samého seba, dobre teda, že neštudoval si to, venuješ sa tomu dnes, považoval by si samého seba za profesionálneho kuchára dnes? Ja seba nepovažujem ani len za kuchára, nie to ešte profesionálneho a to tak hovorím preto, lebo častokrát vnímam takú tú zlú energiu od niektorých kuchárov, ktorí akože majú asi veľké ego a tvária sa, že pokiaľ nejsi ten človek, ktorý prešiel londýnskou kuchyňou, kde po tebe nejaký 60-ročný šéf-kuchár hádzal pánvice a ty si tam šúpal zemiaky, zatiaľ čo od teba hásili cigarety a podobné veci, že tak nemôžeš byť kuchár. Ale ja proste sa neporovnávam s týmito najlepšími slovenskými šéfkuchármi, lebo oni sú úplne inde, sú úžasní, vedia, majú všetky tie skills, techniky, ovládajú.
a sú inde, ale zároveň, keď si to tak pozriem, tak bežný šéf-kuchár alebo kuchár na Slovensku je človek, ktorý si chce všetko uľahčiť, hádže do jedál polotovary a hovadiny a je mu všetko jedno a zas od takéhoto kuchára si myslím, že asi som lepší, pretože idem do detailu a snažím sa robiť veci poriadne a kvalitne, čiže je to v podstate jedno za mňa, proste môžeš byť čím chceš. A nie je podľa teba akoby trošku problém aj tie formálne požiadavky na to, lebo akože keď sa nad tým teraz zamyslím, tak v každej reštaurácii v podstate musíš mať nejakého zodpovedného vedúceho a tak čo vlastne má nejaké to vzdelanie alebo živnostenský list. Predpokladám, že to tak je pri týchto gastroprevádzkach, že tebe sa toto nikdy nestalo, že by mali kvôli tým formalitám voči tebe nejaké predsudky alebo tak? Tak tým, že ja som vlastne nikdy nevaril v reštaurácii normálne, tak sa to ani nemalo ako úplne stať, lebo pretože keď sa chceš zamestnať ako kuchár, tak myslím, že na to aj nejaké administratívne veci potrebuješ, ale keď ako varíš niekde ako firma na nejaké eventy, tak tam je potom zase dôležité, aby firma mala v živnostenské nejaké oprávnenie v tomto, čo my ako Food Events máme, takže záleží. Ale samozrejme podľa mňa, keď si nejaký človek, ktorý robil 15 rokov automechanika, zrazu chceš ísť robiť do kuchyne, tak myslím si, že to není úplne len tak, že ideš. Hej, že nie je to až také jednoduché, ale nelákalo ťa to nikdy ísť do reštaurácie? Nelákalo ma to absolútne, lebo v tomto akože veľmi obdivujem tých šikovných chalanov, šéf-kuchárov, ktorí tomu obetujú celý život, lebo naozaj, keď si to zobereš, tak to sú minimálne 12-16 hodín, myslím, v tej kuchyni na nohách, zhrbený, bolia ťa nohy, kríže, všetko možné, nemáš život, často to potom sklza, že tí chalani sú rozvedení a jedno s druhým, čiže pre mňa klobúk dole, že toto sú schopní urobiť, ale ja som vždycky akože mieril na inú cestu asi. Tak teraz sa môžem povenovať tej inej ceste. Ako by si popísal ty svoj štýl varenia? Tak môj štýl varenia je... Tak ja najradšej varím, takto by som to prevrátil, že najradšej varím nejakým svojim blízkym, nejaké rodine, kamarátom a komunite. Ja som aj teraz začal robiť takú garážovicu, by som to nazval, za domom, kde volám aj cudzích ľudí, aj susedov, kde koho, proste kto príde, tak tomu dám jedlo, máme tam hudbu, varíme tam a snažíme sa rozdávať radosť a trošku spájať tých ľudí, ak sú teraz od seba oddelení v kontexte celej situácie v spoločnosti, čiže trochu takto. A to je taký ten môj štýl, že chcem mať z toho radosť, chcem tvoriť niečo zaujímavé, rôzne si robiť fermenty, nakladané kyslé veci, všelijaké takéto a proste ukazovať to ľuďom, aby sme sa o tom spolu porozprávali a mali z toho radosť. Čiže to je pre mňa to gro, lebo keď organizujeme nejaké eventy, akcie pre súkromné skupiny alebo aj verejnosť, tak som radšej, keď najmeme nejakých kuchárov, ktorí to odvaria a ja mám proste rád niečo, čo je veľmi osobné a kde sú emócie. Kedy si prvýkrát si možno tak uvedomil, že toto ti robí radosť naozaj, vieš? Lebo keď si ja začal variť, tak si varil samému sebe, predpokladám, ako prvé. Najprv samému sebe, ale vlastne som varil aj bratovi, aj tatinovi a to bolo také, že keď si to dali a videl som, že sa tešia z toho, že im to chutí, tak som proste cítil to, že wow, že toto ma baví, že ako keby, že sa chcem o nich postarať a potom sa to rozvíjalo tak, že prišla partia kamarátov a niečo som uvaril. Teraz ja neviem, sem tam u svokrovcov niečo a tam prídu nejakí kamaráti a že keď sa tí ľudia tešia, tak vlastne ja si len sťažujem život, lebo lietam a proste grillujem a robím niečo, ale tým, že oni sa tešia, tak mne to vlastne ako keby toto vynahradí a užívam si to. Jasné, chápem. A stretol si sa niekedy aj s takým, možno od tvojich blízkych, že to nepochopili? Alebo nechceli akoby ochutnať to, čo si pre nich pripravil? Áno, a toto môj svokor dobre nazýva, že
psovi zákusky alebo svíňam perly. A teda to je to, akože ja to vôbec neodsudzujem, lebo každý máme nejaké iné záujmy, ale mrzí ma celkom, keď je niekto tak uzatvorený, že vlastne mu chceš otvoriť obzor a ukázať niečo zaujímavé, ale on ti povie, že to nechce, lebo na to není zvyknutý. Hej, čiže urobíš nejakú variáciu niečoho a ti povie, že že to nie, že radšej rezeň mi daj, vieš. Tak ma to tak mrzí, lebo to nechce ani ten človek vyskúšať, ale nestretávam sa s tým často. Hej, no, to ti poviem taký vtip, že teraz, jak som bol v tom Francúzsku a dával som ten brzlík, tak si bol jediný, čo mi na to dal like na celom Instagrame, lebo som si tak uvedomil, že však to asi ani ľudia nepoznajú jednak u nás moc, že sa to nejedáva. A aj tam inak, keď som to dal, tak tí Francúzi na mňa pozerali, že fakt toto chceš, a také na mňa pozerali ešte, keď som to jedol, že či som s tým v pohode. Ja som to jedol tiež prvýkrát, akože nevravím teraz, že by som odpadával z toho, ale bolo to niečo, čo som nikdy neochutnal. Akože ja uvedomil som si, že moc neexperimentujem asi v živote s jedlom a že to je dosť škoda. A ja mám pocit, že ty sa snažíš v tomto posúvať limity, že čo je aj pre tých ľudí také bežné. No. Je to tak, akože ten brzlík som ti tak v dobrom závidel, lebo si hovorím, že vyzeralo to super a by som si to dal, ale je kopec takýchto vecí od vnútornosti, ktoré ľudia odsudzujú, pritom sú to lacné suroviny, kvalitné, ktoré si ty môžeš doma pripraviť a keď ich urobíš dobre a zaujímavo, tak sú perfektné. Však si zober len taký mlieč z kapra, podľa mňa 99,9% ľudí to chytí a vyhodí to do koša, ale ty keď to pekne vysmažíš do chrumka a dáš si k tomu nejakú majonésku, niečo kyslé, tak proste si to odkrojíš a to je úplne, že wow. A čo si jedol také najnechutnejšie? Najnechutnejšie, aj keď pre mňa to bolo chutné, boli v Kambodži rôzne tieto chrobáky, škorpióny, také mini žaby a všetko toto vysmažané a tam to bolo super, že keď som bol na tom trhu a dal som si to s nejakým čili a cibulkou, že to bolo brutálne chrumkavé, ma to bavilo a vtedy s kamošom si hovoríme, že to je paráda, že nakúpme si na hotel. Tak sme si nabalili 3 sáčky, došli sme na hotel, že pustíme si film, odbalili sme to, ale jak to v tom sáčku proste zvohlo, tak to bolo úplne odporné, že sa to nedalo jesť, vieš, takže proste musí byť čerstvé. Ale akože zjem v podstate všetko. S jedinou vecou mám problém a to sú živé tvory, ktoré často jedia v Kórei, ale to proste je už pre mňa no-go zóna, že zažíva akože nejaké zviera jesť, to už nie. A čo je také napríklad, čo jedia živé? Viem, že aj ryby robia tak, že živá ryba trochu nakroja, len tak osmahnú a proste sa ti hýbe na tanieri, alebo už úplný extrém mi hovoril kamoš, ktorý tam veľa cestoval, že opici jedia mozog zaživa. Tak to už je za mňa tak extrém a tak nehumánne, že to už nie. No. To už je dosť. A čo si ty také pripravoval? Že čo bolo, že ty si sám bol prekvapený z tej negatívnej reakcie ľudí, že toto asi ne. Tak určite ten mlieč z kapra nejako takto v vnútornosti celkovo z ryby, napríklad pečienka z osumca je výborná a môže z nej urobiť rovnako paštetu ako, ja neviem, z kuracie alebo z kačacie a je veľmi podobná, akurát tam je taký ten šmrn z tej ryby a je to perfektné. Čiže asi tie vnútornosti a tieto veci, či už hovädzie, bravčové alebo aj rybáci. A akoby myslíš si, že takáto kuchyňa, tie chrobáky a lebo ja som čítal, že mali by sme to začať akceptovať, lebo to je akoby dobrý zdroj, ako potrava, ktorý do budúcnosti asi sem príde. Že myslíš si, že aj na Slovensku to môžeme očakávať viac a viac do budúcnosti? Ťažko povedať, inak to je zaujímavá téma, lebo všímam si a čítam dosť veľa článkov takých dosť protichodných, kde niekto akože vysvetľuje, že to má nejaký zmysel, keď sa to pridá do nejakých potravín, niekde sa dosť upozorňujú na nejaké rizika. Neviem úplne akože nejako sa k tomu postaviť, lebo sa do toho tak nevyznám, akože v zásade z nejakého takého etického pohľadu, alebo jakého by mi to nevadilo, ale samozrejme určite chcem jesť zdravé veci a aby to malo nejakú hlavu a petu, takže dovezené červy z Hongkongu, pomleté do múky nejakej rážnej našej, tak to mi nedáva moc zmysel, ale tak všetko je uhol pohľadu. No jasné. Takže toto sú v podstate jedlá, ktoré ty hovoríš, že v Kambodži niekde na trhu alebo tak, ale to sú, predpokladám, niektoré z tých zaujímavých jedál si zažil aj v tých michelinských reštauráciách. Čo táto akože vysoká kuchyňa, tá vysoká gastronómia, je ti to blízke? Už mi leze na nervy trochu, ale je mi to blízke, samozrejme, len často cestujeme vlastne s klientami do michelinských reštaurácií, zatiaľ primárne po Európe, robíme také food tripy a
mám v podstate veľa z tých najlepších svetových reštaurácií pochodených od Nomy, Alchemist, Cellar Decan Roca v Girone a tak ďalej, čiže to sú najväčšie svetové špičky, kde máš všade, ja neviem, od 25 do 40 chodov na tej večeri, čiže je to celkom šialené, aj keď samozrejme tie porcie sú nastavené tak, že sa naješ akurát, ale už som z toho trochu taký, že radšej mám, keď si sadnem niekde do dobrej nejakej takej bežnej reštaurácii slovenskej a dám si nejaký segedín alebo proste nejaké mäso s knedlou a som šťastnejší ako z tohto, ale samozrejme je to obrovský zážitok, lebo toľko chutí a rôznych kombinácií a surovín a k tomu pairingy, či už vinné alebo nealkoholické sú veľkým zážitkom. A čo ti hovorí, že ti niečo vadí? Že čo ich možno spája? Také klišé nejaké, že v týchto michelinských reštauráciách sa s tým stretneš. Čo ich tak spája? No tak je tam vidno tú vášeň, lebo bez toho takýto koncept robiť nemôžeš, lebo to je tak zložité a toľko tých chodov a všetkého, že to sú kuchyne, kde je 20, 40, 60 kuchárov, aby toto vedeli pripraviť. Čiže naozaj oni idú strašné bomby, strašne makajú, aby to všetko bolo a toto ich veľmi spája, tých najlepších. Ale sem tam je to možno už trochu moc, že mám radšej také uvoľnenejšie koncepty, ale je to také, že musíš si to zažiť a vtedy až zistíš, o čom to je. Takže napríklad reštaurácia Alchemist v Kodani má 2 michelinské hviezdy, teraz momentálne Rasmus Munk, ktorý je ten šéfkuchár, je vyhlásený najlepším šéfkuchárom sveta. Tam večera trvá 8 hodín a ideš cez rôzne nejaké štádia tej reštaurácie. Čiže to je zase fajn, že ty sa presúvaš, že nie si stále na jednom mieste 8 hodín usedený, ale že ideš cez rôzne zaujímavé miesta, je to také predstavenie, že oni hovoria, že zažiješ 40 vnemov a medzi tie vnemy patria aj jedla, ale aj nejaké iné zážitky. Až dojdeš úplne nakoniec a vlastne si povieš, že to jedlo bolo výborné, ale celý až ten produkt, ktorý si dostal so všetkým, je to naozaj snou peckou, takže treba zažiť. No. Dá sa to zjesť, toľko chodov? Dá, jasné, lebo tie chody sú maličké a oni presne vedia, jak to nastaví tak aj časovo, aj tými súrovinami, že nedostaneš 25 krát bôčik alebo jeleňa, alebo tak, aby si odpadol, ale väčšinou začínaš veľa chodmi zeleninovými, rybacími a na záver pár mesitých. Čiže v pohode to zvládne aj človek, ktorý nezie až tak veľa. A koľko to stojí v takýchto reštauráciách, takéto degustačné menu? Toto je veľmi široká škála, lebo vieme začať niekde v zahraničí, nájdeš aj reštaurácie aj na Slovensku v podstate degustačné koncepty, kde vieš začať okolo 60-70 eur, 80 aj s párovaním a končí to, ja neviem, tak v tomto Alchemist vieš dať aj 2000 eur za večeru, ale tam už je to s párovaním ikonických svetových vín, kde tie vína stoja viac ako to samotné jedlo, pretože sú tam drahé šampáň a rôzne tieto veci, čiže toto je taká najvrchnejšia asi hranica za večeru, ktorú som ja zažil, ale asi si viem predstaviť, že to vie byť aj viac niekde možno. A keď by sa chcel človek pridať na nejaký takýto trip s vami, tak môže? Alebo ste skôr taká uzavretá partia, komunita? Môže, jasne môže. My sme trochu zmenili štýl z takého toho verejného komunikovania, že sa snažíme skôr pre nejaké privátne skupiny, ktoré dáme dokopy, niečo zorganizovať, ale vždycky sa dá, aj keď sa prihlási jednotlivec alebo dvaja, niečo vymysleť, niekoho spojiť a zobrať, čiže sme otvorení všetkému a pre nás je dôležité to, preto bereme od jedného človeka až po maximálne 8, aby to bolo veľmi osobné, aby sme boli spolu, aby sme mohli sa porozprávať a všetky tieto veci. Čo ti najviac vyrazilo dých? Akože zo všetkých takýchto zahraničných ciest tvojich, možno to jedlo, opíš to miesto, okrem tohto teda v tom Dánsku? Tak tento Alchemist bol taký pompezný týmto, ale keby som zase mal povedať, že jedlo, tak jedlo ma najviac očarilo v reštaurácii Enigma v Barcelone. Tam je šéfkuchárom Albert Adria, ktorý je z ikonickej reštaurácie El Bulli, ktorá vlastne ako keby pomaly začala celý tento boom týchto šialených degustačných konceptov. A
tam mi strašne vyrazilo dých to, že prišli prvé jedla, ktorí boli extrémne silné chuťovo. Ja si hovorím, že OK, zase sa to pokašle, zase to pôjde dole vodou, lebo často tento problém býva. A tam bolo asi 30 chodov, ktoré boli tak silné chuťovo, že úplne som bol z toho hotový, pretože mám rád silné chute a tam to išlo, že jedna väčšia bomba jak druhá a bol tam najúžasnejší servis, kedy čašnička niekedy po polnoci behala po ulici a kývala na taxíky, aby nám proste nejaký zohnala, že nebolo to, že dobre, koniec večere, choďte domov, ale ona úplne úžasná, dala nám obálku, že ste tu vždy vítaní jak doma a naháňala nám tam taxík, takže toto je niečo, čo ti urobí ten zážitok a pritom mi ju to nestalo skoro žiadnu energiu. Čo by ma zaujímalo, že či v týchto reštauráciách tohto typu chodia tam akože všetky typy ľudí, alebo iba nejakí boháči? Toto som rád, že sa pýtaš, lebo často si ľudia myslia, že takéto koncepty sú len pre nejakých vyvolených, pre tých, ktorí sú milionári a tak, ale vôbec to nie je pravda, lebo pri tých reštauráciách nájdeš aj úplne obyčajných ľudí. Samozrejme, OK, keď máš za večeru zaplatiť, 200-300 eur na hlavu, je to veľa. Určite sa to zdá veľa ľuďom veľmi prestrelené, ale keď máš tú gastronómiu rád, tak si myslím, že není až taký problém si za nejaké obdobie tú sumu našetriť, odložiť si a niekto si povedzme kúpi kabelku, niekto ide na výlet niekde a kúpi si nejaké oblečenie alebo čokoľvek a niekto si ušetrí na to, aby išiel do tej reštaurácie a užil si ten krásny zážitok. Takže si myslím, že je to úplne to isté, akurát, že to má skôr ten nehmotný charakter a je to ten zážitok, ktorý máš na celý život, kdežto kabelka sa ti o pár rokov rozpadne a už si na ňu zabudol. To je pravda. A vlastne v týchto reštauráciách tam bývajú aj dress cody nejaké? Bývajú. S týmto mám ja asi najväčší problém, lebo ja mám veľmi rád uvoľnený štýl a keď ja sa môžem uvoľniť. A samozrejme v zime to vôbec nie je problém, že si dáš dlhé gate, košelu alebo niečo také, ale veľmi mi vadí, keď idem v júli niekde, kde je 40 stupňov a musím mať oblek, tak je to také, že neúplne príjemné, ale začína sa to uvoľňovať. Cítim, že už aj v tých michelinských reštauráciách, že ti stačí nejaká polokošela alebo také niečo, takže je to v pohode pomaličko. Zažil si tam aj nejakú smiešnú situáciu? Taký akože príhodu? Tak zažil som veľa takýchto príhod, väčšinou sú spojené s alkoholom, žiaľ, ale tak to už býva, takže zažil som aj, že vlastne jeden klient práve zhodou okolností v tom Alchemist, tak dostával tam nejaké predjedlo, alebo teda jeden z chodov bol na takom silikonovom jazyku a na špičke bol taký krém, ktorý si mal ten jazyk chytiť a zlízať ten krém. A on, jak bol už taký pripitý, tak to chytil a to tak, ne že odhodil, ale tak to odsunul, že toto... počkaj, musím slušne mať. Toto jesť nebudem a tak to odstrelil preč a vtedy som sa len chytal za hlavu, že máma mia, že tuto, na tomto mieste teraz sa toto musí udiať, ale tak aj to je súčasť života. Potom o to na druhý deň mrzelo, samozrejme. A aj sa stalo akože v týchto top reštauráciách, že by ten šéf-kuchár akože prišiel za vami a nejakým spôsobom komunikoval? Stáva sa to, ale my ako keď robíme ten food trip sa o to aj snažíme tým, že už opakovane chodíme do tých reštaurácií, už sa tam trochu aj poznáme, máme tam nejaké vzťahy, tak sa snažíme aj tých šéf-kuchárov, somelierov privolať, aby sa s nimi ľudia vedeli porozprávať, odfotiť a tak. Takže áno, a je to potom zase úplne iný zážitok. Párkrát, keď som bol napríklad vo Florencii v dvojhviezde alebo tak to bolo také smutné, že absolvuješ celé to menu a vlastne ani nevidíš, kto ho uvaril, iba ho odieš a ideš preč, tak ten zážitok potom veľmi stráca na hodnote, vieš. Tam je inak veľký rozdiel cítiť medzi 1, 2 a 3 hviezdou, alebo... Nie nevyhnutne, pretože sú aj jednohviezdy, napríklad teraz sme boli v septembri poslednom reštaurácii Iris, ktorá je v Norsku na fjorde, taká futuristická kupola, niekoľko, 20 metrov zasahuje aj podmorskú hladinu, úplne šialený koncept, krásny, prenádherný, všetko a má len 1 hviezdu zatiaľ. A keď ju porovnáš aj s nejakou 2, 3 hviezdou, ktorá je síce kvalitná, ale možno ten zážitok, to prostredie a tak nie je až na takejto úrovni, tak vieš, je to úplne v pohode porovnateľné. Myslíš si, že budeme mať na Slovensku niekedy?
nejakú reštauráciu s Michelinskou hviezdou? Podľa informácií, čo akože vydalo ministerstvo toho športu a niečoho, či jak sa volá? Cestovného ruchu. No. Cestovného ruchu, tak budúci rok, ale není to samozrejme potvrdené, takže sám som zvedavý, ale čo môžem povedať je tak tento rok, teda minulý rok chodili komisári a tento rok vychádza oficiálne na Slovensku prvý celosvetový Bedeker Goemio, ktorý budem ja s mojím kolegom organizovať gala večer v júni odovzdávania týchto cien a Bedekru, čiže konečne niečo prvé, čo prichádza veľa. Na základe toho cestujú Rakúšania, Nemci, Švajčiari, takže veľmi to môže tomu turizmu pomôcť. Bude tam okolo 150, myslím, že reštaurácií z celého Slovenska odbodovaných od 10 bodov vlastne, keď máš už si Bedekry po 20 najviac. Tam je to nie 1, 2, 3 michelinské hviezdy, ale tam je to 1, 2, 3, 4, 5 čapíc takých tých kuchárskych. Čiže bude ten gala večer a verím, že toto veľmi pomôže aj tomu turizmu, aj tým reštauráciám, aj všetkému okolo. Takže a kde to bude? Gala večer bude v Bratislave. Takže v júni bude už dostupný ten Bedeker, on bude v tlačenej forme, v takej knižke, ale bude aj v aplikácii. Čiže ty, keď budeš chcieť ísť na cestu, ja neviem, do Ružomberka, do Mikuláša a nebudeš vedieť, kde sa tam máš ísť nájsť, tak si klikneš aplikácia, pozrieš si tam Ružomberok a budeš vidieť reštaurácie, ktoré sú zaradené, aké majú hodnotenie, na základe toho si vybereš a môžeš ísť, takže pecka. A ktoré reštaurácie sú pre teba na Slovensku také, že top, že by si to zaslúžili? Tak za mňa osobne, tak samozrejme každý povie, že Ek v Bratislave na Devíne, lebo je to veľmi pompezná reštaurácia, úžasné jedlo, celé to prostredie, akože keď to porovnám s trojhviezdami, s niektorými vo svete, tak mi to príde akože tým priestorom a všetkým ešte lepšie. Otázne je potom ďalšie veci, lebo veľa faktorov to ovplyvňuje, takže samozrejme to. Ale pre mňa je takouto srdcovkou reštaurácia Gašperov Mlyn v Batizovciach vo Vysokých Tatrách, pretože tam cítiť takéto srdce. Tam prídeš na tú večeru a horí tam oheň v krbe a cítiš sa ako keby, že prídeš k niekomu na návštevu a vyjde z kuchyne Jožko Breza, ktorý je za mňa asi najlepší aj najpokornejší slovenský šéf-kuchár, ktorý ti predstaví to menu a porozpráva sa s tebou, tak to je zážitok fakt najvyššej úrovne. A to teda, keď už by to tam dotiahlo ľudí, tam sú Tatry hneď a všetko akože okolo toho, takže to by mohlo byť zaujímavé, ale teda uvidíme, keď sa do toho má vkladať štát, tak som zvedavý, že jak to povede, lebo... Však toto, presne, lebo Goemio teda nemá nič so štátom, majiteľ licencie Čech pre Slovensko, Česko a Maďarsko, čiže tam štát robiť nič nemusí, ani nerobí, takže to ide, ale pri tom Michelin uvidíme, lebo teda štát musí pozvať tých inšpektorov a to vlastne aj zaplatiť celé. Takže tam bude problém, keďže sa teraz aj mení, nevieme, kto bude minister nový do cestovného ruchu, takže no, bude to ešte sranda. Dobre, v ďalšej časti by som ste rád pýtal na lokálne potraviny alebo lokálnych výrobcov z okolia Trnavy. Podľa mňa, aspoň ako to ja vnímam, tak čoraz viac ľudí sa snaží nakupovať takto lokálne. Čo sú tvoje obľúbené miesta v Trnave a okolí, kde ty chodíš nakupovať? Tak keď mám na toto odpovedať, tak určite sa núka povedať, že náš trh, ktorý máme v piatok, sobotu v centre na Trojičnom námestí, alebo teda v tých prilahlých uličkách, je miesto, kde vieme nakúpiť fakt úžasné veci. Len je dôležité tam vedieť od koho, trochu to rozdeľovať, lebo musím to proste povedať tak, že je tam veľa predávajúcich, ktorí majú označenie predaj prebytkov z dvora, tým pádom sú ako keby oslobodení od nejakých tých daní a tak, lenže jednoducho v marci predávajú ananásy, mandarinky, neviem čo, takže logicky to není predaj z dvora, ale je tam... Inak, ale ja s tým nemám problém, lebo však je v poriadku predávať ananásy, všetko, len by to malo byť nejako ošetrené spravodlivo, lebo potom trochu na to trpí detko, ktorý má mozole na rukách, ktorý celý rok dré niekde v skleníku a kade tade, aby mohol predávať tam nejakú zeleninku, ale je tam niekoľko predajcov, ktorí sú fakt vynikajúci, ktorí to majú odmakané, ktorí mi ukazovali videá. Ja som trošku aj chcel ich ponavštevovať a urobiť im také promo, čo sa veľmi nepodarilo. Tam už bola loptička na ich strane, ale chcel som im pomôcť, pretože si myslím, že si to zaslúžia tou tvrdou prácou.
a naozaj akože majú tam výbornú zeleninu aj ovocie. Čiže tento trh je takouto vstupnou bránou, pretože tam nemusíme vynaložiť žiadne úsilie a hľadať si farmy popri Trnave, ale iba prídeme piatok, sobotu na trh, kde je tých stánkov milión. Treba trošku aj rozmýšľať. Keď má niekto sortimentu, že 42, už mi to niečo hovorí, že to asi nevypestoval. Potom sú tam ľudia, ktorí majú 3, 4, 5, 6 druhov zeleninky a je vidno na nej, že to je s láskou pestovaná. Ale máme aj napríklad v Ciferi jedna farma, potom vo Zvončine je farma, na ktorú sem tam chodím si pre zeleninku, takže tam je v okolí viacero toho. Potom už aj trošku ďalej v Beloch je výborná farma, Vlčí mak, to sú moji výborní kamaráti, ktorí extrémne makajú, aby uspeli a takýmto to naozaj prajem, lebo oni makajú, aby mali dobrú zeleninu a potom už je to na nás, aby sme ju my kúpili a aby sa im darilo, aby mohli rásť, aby sme my mali stále viac a viac lepších produktov. Samozrejme musím povedať farma Pavlice, ktorá má úžasné, jedno z najlepších miest na Slovensku, čo sa týka hovedzieho. Oni sa teda špecializujú na hovedzie. V tom Ciferi, ako som spomínal, je mesiarstvo Andreja Novosedlíka, kde má výborné zase bravčové mäso. Takže aj v okolí Trnavy, aj samotnej Trnave sa dá, myslím, že nakúpiť v podstate všetko. V najvyššej kvalite. Tak jedna otázka je, prečo to ľudia nerobia? Ľudia to nerobia, ja to vidím aj na svojom okolí, napriek tomu, že im každý deň hustím do hlavy, že aké je to dôležité, lebo toto je to, čo ja stále tvrdím, že pre nás je dôležité mať dobrý mobil, oblečenie, drahé auto, ale chceme jesť za 5 eur obed. Ale to nejde, lebo za 5 eur kvalitný obed nemôže byť. Čiže treba aj nad týmto sa zamyslieť, pretože to nám ovplyvňuje naše zdravie, čo jeme. A keď budeme mať drahé auto a mobil, ale budeme chorí, tak nám to bude na nič. Takže treba nad týmto sa trošku zamyslieť a nie vždy všetko nakúpiť pod jednou strechou. Chápem, že je doba uponáhlaná, že chceme ísť do reťazca, nakúpiť tam všetko, vybaviť, ísť domov, ale niekedy stačí trošku pouvažovať, pozrieť internet a tak, lebo častokrát aj tie farmy vám to vedia doviesť. Vajíčka nám dováža často človek, alebo aj iné zeleniny vedia aj doviesť, alebo sem tam vybehnú do Pavlíc, čo je 15 minút od Trnavy, alebo do Cifera 10 minút, si myslím, že není až taký problém, lebo naozaj radšej tam ísť, nakúpiť si to jednorazovo a keď už tak zamraziť a mať potom tú kvalitu, ako proste kupovať mäso s pôvodom niekde z Brazílie alebo odkiaľ. Je to pre teba aj, akože nie pre teba, ale vo všeobecnosti cenovo náročnejšie nakupovať takto? Na konci dňa nie, lebo veľa ľudí si myslí, že je to cenovo náročnejšie, aj keď sem tam sme nastavovali s kolegom aj nejaké koncepty reštaurácií a tí majiteľe nám hovorili, ale my nemôžeme kupovať farmárske produkty, lebo oni sú strašne drahé. A my sme hovorili, že dobre, ukážeme vám to. Nastavili sme ekonomiku, dali sme tam zhodou okolností aj pavlické stejky, aj kopec iných farmárov, huby, zeleninu a ukázali sme im tie čísla a oni boli úplne v šoku, že ak je to vlastne možné, že sú tie veci lacnejšie. No preto, že okrem toho, že to častokrát aj lacnejšie je, tak ty aj keď spolupracuješ s týmito farmármi, tak sa vieš aj dohodnúť na niečom samozrejme, lebo pre nich je tiež výhodné, keď majú vyšší odbyt. Takže, ale aj keď si len tak proste bežný človek, ktorý fyzická osoba chce pre rodinu niečo nakúpiť, tak si myslím, že je dobré kúpiť túto kvalitu, možno si dať to mäso menejkrát do týždňa a na konci dňa ešte ušetríš a ješ aj kvalitnejšie, lebo nemyslím si, že musíme 3-krát denne jesť mäso, na raňajky, šunku, na obed, hovädzie, na večeru, kuracie alebo tak, takže trošku tak akože rozmýšľať a ísť tak tou strednou cestou. Tak to je konzum a možno teraz, keď prejdeme k tomu vareniu, že ty si zastanca aj toho, aby sa varilo udržateľnejšie. Čo možno tuto by si ľuďom odporúčil, že ako v tomto zmeniť mindset v tej kuchyni? Áno, toto je dôležité tiež pre mňa a myslím si, že aj celkovo, že trošku sa nad tým zamyslieť. V tomto je dobrý taká tá vec, že nerozmýšľať možno, že čo chcem uvariť a potom ísť kupovať suroviny, ale najprv mať suroviny, ktoré sú akože dostupné, lebo teraz je sezóna toho a na základe toho, čo mám, tak z toho vymysleť varenie. To je jedna taká dobrá rada a druhá vec je snažiť sa využiť čo najviac. Čiže naozaj, aj keď mám nejaké to zviera, napríklad, ja neviem, som mal od polovníka zajaca,
tak proste som si nevybral chrbát a stehno, lebo to je pekné a ostatné vyhodiť. Hej, tak som si nechal aj nejaké vnútornosti, ktoré sa dajú zaujímavo pripraviť. Nechal som si všetky tie mäsa, aj kosti na nejaký vývar, demi-glace. A takisto je to so zeleninou. Keď naraz šupete veľa zeleniny, alebo nemusíte ani veľa, ale šupky z mrkvy, z petržlenu, z cibule, dať si do mrazáku nejakú misku alebo sáčok, do ktorej vždycky tie šupky prihodíte a teraz keď si budete robiť vývar, tak si tam pekne hodíte tie šupky a vám to dodá veľmi dobrú chuť. A zároveň využijete to, čo by ste vyhodili. Zároveň sa dá ešte z tých šupiek urobiť, ja neviem, prach, čipsy, a to už je taká akože kvázi vyššia gastronómia, čo chápem, že ne každý má na toto nejaké bunky, čas a energiu, ale aj to sa dá, takže je toho veľa. A čo sú podľa teba také najčastejšie potraviny, lebo však teda povedal si zelenina, mrkva a tak ďalej, že ktorými plýtvame strašne? Podľa mňa plýtvame veľa aj mliečnymi produktami, lebo to sú také tie veci, ktoré ideš na nákup a povieš si, že kúpim jogurty, smotany, síry, neviem čo, nafuluješ celú chladničku. Tam potom sa ti to tam napchá do všetkých tých rohov v chladničkách a zrazu len potom zistíš, že toto už je po záruke, ide to von, alebo potreboval som do receptu len lyžicu smotany a už to ide potom von. Čiže aj inak toto je dobré, že si mi takto na to nahral, že je dobré nakupovať nie ako keby, že pozajtra je 3. svetová vojna, lebo dneska už tie obchody sú naozaj, že každých 5 metrov, tak nakupovať len naozaj na najbližšie dni a trošku takto rozmýšľať, lebo na tomto vidím aj u mojej mamy napríklad, že býva sama, ale prídem, otvorím chladničku, ako keby tam bývala 20-členná rodina a potom je to také, že kde to skončí. Hej, tak tam je podľa mňa najväčší problém, že častokrát napríklad moji spolužiaci na výške to vždy hovorili, že oni nevedia variť pre viacero ľudí, že oni vedia len pre seba a zase naopak, že niektorí akože s tými množstvami sú problémy. Takže môže byť aj toto občas problém. Máš pocit, že niektorí zo slovenských reťazcov, takých veľkých, kde sa chodí nakupovať, že sa snažia brať aj tie produkty od takých zaujímavejších akože lokálnych výrobcov? Snažia, lebo vidia, že je ten trend taký, že ľudia začínajú, aj keď pomaly, ale začínajú si všímať, že aj si čítajú to je zloženia veci. Takže vnímam to aj tak, že vlastne aj sa snažia vyhovieť možno ľuďom, ktorí majú intolerancie, že začínajú rôzne produktové rady, však ja som tiež súčasťou jedného z reťazcov v profesne, takže vidno, že zrazu proste aj tieto bezlaktozové veci, bezlepkové, ale zároveň aj vidím, že niektorých reťazcov majú nejaké oddelenie s produktami, ktoré sú od malých slovenských výrobcov, chovateľov, pestovateľov a tak ďalej. Takže pomaličky sa to zlepšuje. Samozrejme je tam ešte obrovský priestor, lebo častokrát oni sa vyhovárajú, že im to nevedia dodať v nejakých tých požadovaných množstvách, ale to je podľa mňa také krátkozraké, lebo dá sa zobrať možno na začiatku aj menšie množstvo, ale keď bude ten odber pravidelný, tak ten pestovateľ, chovateľ bude sa mať lepšie a bude môcť tvoriť vyššiu produkciu a potom dodávať aj viac. Čiže len ono je to stále o tom, že je to viac roboty a musia byť ochotní, niekto ju musí urobiť, hej? Ale je to pre dobro vlastne celej spoločnosti, takže je to dôležité. Ale ja musím inak povedať, že my vo všeobecnosti, lebo ja som žil chvíľu v Belgicku a ja som nikdy nemal na tých reťazcoch taký pocit, že by tam boli tie potraviny tak dobré, alebo ako u nás niektoré, že podľa mňa sme trošku viac zlí voči tomu, čo my máme v obchodoch, ako by sme mali byť. Lebo naozaj to u nás nie je až také zle s tým výberom. Určite. No tak my sme taký častokrát národ, že ešte aj na olympijských víťazov a neviem koho dokážeme nadávať a frflať, takže to už je taký šport tiež ďalší národný, ale tiež súhlasím, že máme tu kopec výborných produktov, tak samozrejme tlačia sa sem stále ešte všelijaké horšie, ale čím menej ich budeme kupovať, tým menej ich bude. A čo sa týka aj zeleniny, keď si to porovná, že neviem, v Amerike, keď pôjdeš do supermarketu, tak to je otraz, jaká tam je zelenina, však to vyzerá, keby pred pol hodinou vyšla z 3D tlačiarne. A tam aj pečivo je také, takže tam je to celé zlé. Všetko je predkrajané, predbalené, predpečené, predvarené, pred všetko s 50 ječkami, takže zase treba si to vážiť a naozaj tých farmárov, aj tých všetkých výrobcov od
cukru, oleja, mlieka, mesa, kadečoho, máme tu milión a veľa z nich je naozaj že výborných. Samozrejme sú aj takí, ktorí kazia to meno, lebo proste robia to, čo robia, to je, jak je kauza klietkový chov pri vajíčkach a sliepkach, tak toto je, ale my to môžeme zmeniť, lebo my sme tí zákazníci a konzumenti, spotrebitelia, a keď budeme kupovať tú kvalitu, tak budú všetci unútení robiť. Hej, no akoby ja sa zamýšľam ešte nad tým, že či teraz tá finančná kríza, ktorá nastala, alebo aj konsolidácia, zvyšovanie cien, že či to trochu neškodí gastru, to je jedna vec, že či niektoré reštaurácie možno nútene aj nepristúpili k tomu, že zhoršili tú kvalitu akoby na tom vstupe, aby nemenili ceny na výstupe, lebo však asi je to logicky, že to je asi prvý krok, čo ich napadne, ale ja som to zachytil, akože, že aj napríklad Trnave rôzne menička, že pozdražovalo sa zväčša, tak ja dúfam teda, že tá kvalita zostala zachovaná, ale povedz ty, aký máš na to pohľad. Ale áno, akože je to tak, ale aj keď zas je to také diskutabilné, lebo tým, že sa vlastne tie dane rozdelili na viacero stupňov tých percent, tak niektoré tie suroviny, keď vieš kúpiť s 5% daňou a potom ich predávaš s vyššou, akože je to určite to do nejakej miery ovplyvnilo, ale zároveň si vždy myslím, že keď za tou reštauráciou stojí človek, ktorý je ekonomicky zdatný, tak sa s tým vie vysporiadať. Samozrejme, ja to neobhajujem, nejsom z toho nadšený a už vôbec nie z nejakej transakčnej dane, ktorá nás ešte len čaká, ale je dôležité naozaj tú ekonomiku viesť. A je veľa reštaurácií, kde nastavujú ceny tak, že pozrú sa na iné reštaurácie a že tak, dobre, dáme to takto. Ale to je že veľmi nesprávne, lebo každý má tie podmienky iné. Ty nevieš, či má sused Jožo vedľa v reštaurácie, či platí nájom, koľko tam má zamestnancov, všetky tieto veci, čiže treba naozaj byť v tomto zdatný, mať ten Excel, kde sa tie veci nahádžu a vyrátajú sa, takže si myslím, že aj v týchto podmienkach sa to dá stále robiť dobre a kvalitne, aj v nejakej akože rozumnej cene, len zasa nad tým treba sedieť a pracovať. Hej. Ako na Slovensku, veď Trnava sa mi zdá, štatisticky má jedno z najdrahších menu na Slovensku, akože keď sa to spriemeruje. Ale to som nechcel. Teraz mi napadlo ešte k tým lokálnym predajcom, že kedysi sa mi zdá, že bolo oveľa viac zelovodcov, aj takých akože hoci kde po meste, že taký je úpadok vo všeobecnosti týchto predajcov. Tak týchto zelovodcárov a rôzne, to je jak potraviny a takto, že ich vlastne vytlačili a zničili tie siete, lebo vieš, ty keď vieš doviesť celého sveta zeleninu, ovocie a fakt tú cenu dať veľmi nízko, tak ťažko sa potom nejakému malému obchodníkovi alebo pestovateľovi ten zelovoc otvorí, lebo mu to všetci odfrflú, žiaľ. Čiže je naozaj taký trend, že toto je možno taká nevýhoda tej globalizácie, keď má samozrejme veľmi veľa výhod, že tí silní veľkí hráči vlastne pošlapali tých maličkých, aj keď mal niekto malé potraviny, ja neviem, drogériu alebo lekáreň a tak dneska už takéto vlastne obchody nefungujú, lebo už sú to všetko veľké siete. Hej, no minimum, akože v tomto smere sa to povytláčalo, že také klasiky, hovorím, zelovoc, ten pri jednote možno mi napadá, že tam ešte je, ak tam vôbec ešte je. Na pešej zóne je, myslím, že na začiatku taký, kde majú akože aj nejaké dobré veci, aj nejaké prekupy dovozy, ale akože všetko majú, myslím, že aj označené s pôvodom, takže je to také férové, mi to príde. Ale mimo toho, akože v tomto smere je to docela úpadok. Dobre, no v každom prípade. Ty a Trnava, ty teda teraz bývaš v Trnave, ak som to správne pochopil, pri Cyklickej, teda gymnázium oproti stanici. Áno, ja bývam v Trnave 7 alebo 8 rokov, tak nejak, inak som pôvodom z Bratislavy, takže bývam tu a páči sa mi veľmi, ako to mesto rastie, že je také malé, útulné, ale veľmi príjemné, všade vieš prísť jednoducho peši, na bicykli, takže... A prečo si sem prišiel? Klasicky som sa priženil. No. Takže takto, akože samozrejme je takáto sranda, stále to tak vnímam, vieš, že Bratislava, Trnava, aj cez futbal a tieto veci, takže sú to také doťahovačky, čo mám aj s rodinou, manželkynou, ale v dobrom všetko samozrejme, takže je to také, že
taká sranda okolo toho, ale mne sa tu veľmi páči z pohľadu týchto všetkých vecí, takže už v podstate môžem aj teraz povedať, že sa tu cítim veľa ako doma. Takže... Tak to je skvelé. A čo ty a gastro trnavské, možno, že aký máš na neho vo všeobecnosti pohľad? Tu by som nebol až taký pozitívny, žiaľ, lebo na to, že Trnava tak krásne, rozvíjajúce sa mesto, úžasné, plné parkov perfektných a všetkoho tohto, čo sme spomínali, tak je toho málo takého, kde by som povedal, že keď niekto by prišiel na návštevu z diaľky, zo zahraničia, alebo tak, že kam by som ho vlastne zobral. Čiže máme tu veľa tých konceptov, ktoré chcú každému vyhovieť. Také tie, kde je aj pizza, aj hamburger, aj losos, aj, ja neviem, sviečková, všetko toto, čo samozrejme v dobrej kvalite nemôže byť, pretože držať to také množstvo surovín a všetko to je až nereálne, takže to mi je trochu ľúto. Samozrejme je tu zo pár konceptov, ktoré si vážim a kde rád chodím, takže len ešte by sa to mohlo trošku zlepšiť. To by ma veľmi potešilo. Tak to súhlasím. Ja mám pocit, že stagnujeme akože v tomto smere dlhodobo, že niekam sa to dostalo pred pár rokmi z ničoho a zrazu stojíme na tom istom mieste už 10 rokov. No. A čo možno je pre teba také top teda? Že čo sú tie miesta, kde by si sa rád vracal? Kam sa rád vraciaš? Teraz ťa budem úplne šokovať. Ale moje najobľúbenejšie miesto je Lahodkareň oproti súdu. Áno, u Troch Ceckov, či jak sa to tam volá. Ale nie, akože to tak s veľkou nadsázkou, samozrejme chodím tam rád na parížsky šalát, rožok ráno, keď sa tam postavíš do výkladu a vychutnáš si toto a vidíš okolo, jak ľudia sa ponáhľajú do roboty a ty si to užívaš, tak to je také veľmi príjemné, ale asi mimo tohto teraz vážne by som povedal, že Bistro Galo je asi pre mňa najväčšia srdcovka v Trnave, pretože tam je tá energia a tá osobnosť tých ľudí, ktorí za tým stoja, teda Veroniky a Miša, ktorí sú majitelia a jak to začali od piky, jak to otvorili, že to bola len taká maličká miestnostička s kuchyňou a teraz bordel a neistota a čo, pôjde nám to a makali strašne a teraz sú veľmi obľúbení, chodí tam veľa ľudí, veľa rozvážajú a proste stále to veľmi prežívajú, akože im na tom záleží a strašne si vážia to, keď tam prídeš a chutí ti a toto a to je pre mňa to dôležité, čiže toto je miesto, ktoré odporúčam každému, kade chodím a som rád, že ho tu máme. Hej, ja keď som tam prvýkrát prišiel, tak mi tá pizza akože vyrazila dých, musím povedať, že na trnavské pomery, kde sa tu robila taká tá tradičná iba slovenská pizza, tomu ja hovorím, taký ten, že čo najviac surovín na jednu kopu, aby tam mokrých, bolo. Všetko. Áno, mokré, všetko, baranie, sír rohy, musí kukurica. byť doťuk, áno, vajco ešte rozbité v strede, akože provinciálka, ako totál. A oni to teda robili akože tak inak, no, že to bolo pre mňa veľmi silný zážitok aj tou atmosférou, takže tie sa tam veľmi rád vraciam. A čo okrem toho možno niečo z centra? Tak v centre samozrejme je asi najsilnejším menom akadémia, aj keď trošku ma mrzí, akým smerom sa uberá, pretože, jak som spomínal už Patrika Hanzela, tak za jeho šéf kuchárčenia tam, to bol pre mňa podnik, kde som bol varený, pečený veľmi často, lebo som mal rád ten jeho príbeh, jak tam aj veľa nosil surovín z farmy a svojej a tak, čiže to bolo úžasné miesto. Nehovorím, že je to teraz zlé úplne, ale jednoducho úprimne stratila veľkú osobnosť akadémia, takže to ma trošku mrzí a viem, že vznikajú nové koncepty. Teraz som zachytil nejakú pekáreň alebo nejaký taký pekárňobar Cuker, ešte som tam nebol, ale vyzeralo to na fotkách, že konečne niečo také hodné roku 2025, takže sa chystám pozrieť. A ešte Perk? V Perku som v podstate bol iba na začiatku a takže neviem úplne to tak posúdiť, viem, že tam boli nejaké problémy, ale neviem sa k tomu až tak vyjadriť, ale páči sa mi aj koncept chalanov napríklad, čo majú halušky, lebo je to úplne jednoduchá vec, ale baví ma to, lebo tiež to urobili na kolene, na Halenárskej, zadarilo sa im, teraz sa presunuli, vlastne sú oproti Perku, myslím, a že
robia proste niečo, čo není nejaká obrovská, vysoká gastronómia, ale je to kvalitné, je to dobré, chutí mi to, často si to aj objednám, čiže toto sú aj také konceptíky, ktoré sú malé, ale páčia sa mi. Hej. Je to, ako tá iná haluška napríklad, tak tam sa človek náje fajn. Nič sa s tým neserú, iba na tej tabuli nakreslené, aké sú suroviny, teda neviem, jak to majú teraz, tak to bol na Halnárskej, ale tiež to bol zaujímavý koncept. Je to tak, lebo nemusí byť všetko o tom, že je to nejaké poš, alebo čo, že niekedy stačí aj úplne jednoduchá vec a môže to byť výborné. Však máme tu veľa výborných kaviarní, pekární, kde sú aj super koláče, však ja mám kúsok od domu Oné, ktoré si myslím, že veľmi dobré, výborná káva, koláče, ktoré si tam sami pečú. Keď spomenieme, ja neviem, synagógu, Teilminer, alebo Beskydov v meste, ateliér káva, pražiareň s vozičkom, čo bývajú pri Ružovom parku a tak, čiže tá káva je tu zase myslím silná zastúpená a to celkovo na Slovensku sme akože v tomto, až by som povedal, svetová veľmoc, lebo kdekoľvek na svete dojdeš, tak dobre, prídeš do Prahy, tak je každých 50 metrov výberová káva, ale si to zoberieš, že v Trnave, tak si myslím, že super. No tu je toho, tých kaviarní je to veľmi veľa, že to aj keď človek porovná niekde v Amerike, kde nevieš zohnať espresso normálne, ale iba toto posraný Starbucks a Americano si musíš tam dať ako najmenšiu kávu vlastne zo všetkých, tak OK. Ale mne napadla, že taká sranda, že máš nejaký taký zážitok, že zlý z Trnavy, z gastra, taký, že úplne, že že to bolo katastrofa. Tak akože zlý úplne, tak ja toto hovorím, keď dostanem tú otázku, že ja viem, kam idem väčšinou a tým pádom sa vyhnem až takýmto zlým skúsenostiam. Ale samozrejme sú tie podniky z radou tých, kde chcú všetkým vyhovieť a dostane sa tam kvázi nie tak, že tam idem cieľene, ale že sme v nejakej partii a ide sa tam a trošku akože zaváham a dám si to jedlo, tak som potom taký z toho smutný, lebo tak vieš, proste tie mrazené veci, akože nič není zlé na mrazení, ale keď zbytočne máš pol roka v mrazaku nejakú rybu, ktorú chceš servírovať, nejakého lososa, keď môžeš túto použiť dobrého pstruha čerstvého, tak je to smutné. No. Čiže neviem, či by som úplne menoval, ale však tých reštaurácií takých je tu veľmi veľa, kde chcú robiť kadečo a není to úplne ideálne. A minule sme si s kamošom objednali sa jednej z nich vypražaný sír a prišiel vypražaný sír so zemiakmi a nebola k tomu tatárska. Vtedy sa nám normálne zrútil svet, že toto čo, však teraz nám sa vyschne ústa, že to nemôžeš bez toho ani jesť. Áno, že to úplne nemá zmysel, takže to je nekompletné jedlo. Hej, ale ja premýšľam, akože jedna vec, čo mi napadá inak pri týchto reštauráciách, a to ma zaujíma tvoj pohľad na toto, je, že kedysi, keď som bol menší, tak mám strašne veľa spomienok, že s rodičmi sme boli v reštaurácii a strašne dlho sme čakali. Že strašne dlho. Že ja mám pocit, že v tomto sa ten servis trochu posunul na Slovensku, že už ani zďaleka toľko nečakáva na tie jedla. Že ten servis sa trochu naučil, aj taká tá kuchyňa, že sa zrýchlila a Tak to je kvôli tomu, že vlastne ak všetko napreduje, tak dnešná gastronomia z pohľadu kuchyne je o takzvanom prepe, teda príprave. Takže dneska už nefunguje to tak, že vyťahneš rezen, naklepeš ho a ideš ho robiť. Dneska máš, alebo dnes, aby som bol spisovný, funguje všetko tak, že všetko máš pripravené čo najviac do takého štádia, aby tá príprava čo najmenej trvala. Samozrejme, stále sú reštaurácie, kde je 1 000 000 ľudí a potom to nezvládajú, lebo majú poddimenzovaný personál a nestíhajú, ale tie veci v každej dobrej kuchyni naozaj sú pripravené. Omáčky, zavakuované, mäsa pripravené, naklepané, predpečené a rôzne tieto prípravy, kde to má všetko pekne, krásne v šuflíkoch pripravené, v chladiacich a jak príde objednávka, bum, ide to von, dopeká sa to, dosmaží a máš to o mnoho rýchlejšie ako niekedy. Ale taký je trend. Mhm. Akože určite sa to posúva ďalej a pri tomto mám takú otázku, že čo je podľa teba horšie? Predimenzovaná alebo poddimenzovaná kuchyňa? Keď je tam veľa ľudí, tak si asi zavadzajú a nie je to moc lepšie.
No len to v podstate není nikdy, lebo strašne sa snažia akože tí majiteľia šetriť, čo chápem do určitej miery, ale zase potom to môže byť kontraproduktívne a ide to na úkor tej kvality, lebo naozaj keď má 100-miestnu reštauráciu odvariť dvojčlenný kuchársky tím, tak je to šialené, lebo to je aj fyzicky nemožné a potom to schyluje sa k tomu, že sú všetko polotovary, ktoré len hádžeš do fritézy. Takže to je také problematické. Samozrejme, žiadny extrém není dobrý v ničom. Čiže aj keby, že máš malú kuchyňu a dáš tam 10 kuchárov, tak je to rovnako zlé, ako keď tam dáš jedného, no lebo to nemá zmysel. Takže preto to je aj dôležité, tak ako som hovoril, tie čísla a ekonomiku nastavovať, vedieť nastaviť aj toto, že koľko kuchárov na smene, koľko čašníkov na smene, má toto odsledované a nejakým spôsobom nastavené tak, aby to všetci zvládali. Čo ťa v gastre inšpiruje? To by ma zaujímalo, že pozeráš nejaké filmy, dokumenty v YouTube alebo máš nejaké podcasty? Ja sa snažím byť taká špongia dosť a vnímať všetko. Samozrejme najviac úplne ma naučili šéf-kuchári, lebo za tie roky, kedy som fungoval nejako na Instagrame a na nejakých eventoch a tak som sa z veľa z nich skamarátil. A oni mi dávajú tie rády, oni ma posúvajú, ukazujú mi rôzne techniky a tieto veci, ale samozrejme sledujem aj videá na internete, mám kuchárske knihy, aj sledujem nejaké dokumenty na Netflixe, filmy a tak ďalej a všetko, čo niekde vidím, tak sa snažím to nasať ako keby a potom to nejako použiť. Niekto na toto povie aj, že vlastne ako keby niekoho kopíruješ, lenže v podstate všetko na svete už je vymyslené a ty môžeš robiť len rôzne variácie. Čiže ja keď vidím niekde nejaký recept a vlastne ho ako keby zopakujem, ale trošku si tam niečo prispôsobím podľa seba, tak je to podľa mňa úplne v poriadku a keď toto robí niekto s mojimi nejakými vecami, tak som rád, lebo som rád, že zasa ja môžem niekoho inšpirovať. Čiže treba mať v tomto tiež takú otvorenú myseľ a proste šíriť medzi sebou. Aj tí kuchári, niektorí sú takí, že nechcú dávať tie recepty, čo je podľa mňa škoda, lebo by to len pomohlo všetkým, ale veľa z nich je takých, ktorí hoci kedy im zavolám, napíšem, pomôžu mi, poradia, takže som za to vďačný. Tak to je skvelé, lebo tej inšpirácie je všade teraz veľa, veľmi. Akože ja mám z teba aj taký pocit, že si v celej tej komunite jeden z najaktívnejších. Koho tak zo Slovenska by si odporúčil sledovať? Gastroscéne. Myslíš na internete? Na internete. Na internete veľa kuchárov, akože to je trochu aj škoda, ale chápem to, že na to nemajú čas, lebo robia v tých prevádzkach, takže nevedia úplne fungovať na internete. Určite by som odporúčil Paliho Sekerku, pretože nevarí v nejakej reštaurácii, ale dáva veľa zaujímavých inšpiratívnych videí na internet. Takže on je taký jeden z tých hlavných, určite Dalibor Pantimian robí krásne videá v takých jednoduchších receptoch, ktoré v podstate môže si pripraviť doma každý. Potom ťažko povedať ešte kto, taký ja napríklad. A ja som taký, že snažím sa aj, že keď mi tí ľudia píšu, lebo niekedy sa to stane, že naozaj veľa mi píšu o tie rady, že čo ako urobiť, tak ja si tú námahu dám, aby som im odpísal, pretože chcem proste a vážim si to, že ľudia sa zaujímajú a že chcú sa to naučiť urobiť lepšie. Ako keď mi teraz niekto písal, že ak má urobiť nejaké kurácie, neviem čo, tak som rozpísal dlhú správu, lebo som si hovoril, že jednoducho, keď to ten človek začne robiť takto, tak možno od neho sa to zasa naučí ďalší a na konci dňa proste celá tá spoločnosť bude to vnímať lepšie. Takže beriem to tak. No. Hej, takže si bezplatný poradca. Áno. Na gastro. Akým spôsobom sa zlepšovať. Dobre, v každom prípade, na čom teraz ešte pracuješ? Aké máš projekty? Teraz pracujem hlavne teda na organizácii v tejto našej firme Food Events na privátnych primárne, v rôznych eventoch, oslavách, firemných a tak ďalej. Sem tam máme niečo aj verejné, potom tie food tripy do zahraničia, potom máme vlastný podcast Žrúti, kde so zaujímavými hostiami z gastroscény rozoberáme kadejaké témy. A ďalšia vec, ktorej sa akože veľmi veľa venujeme, moja spolupráca s reťazcom Kobe Jednota, pre ktorú
vlastne so Zuzkou Váčkovou točíme reláciu, ktorá vychádza každý piatok 14:50 na STVR, teraz 1. A volá sa to Netradičné recepty a robíme tam niečo v štýle takom, že vlastne nejaké tradičné jedlo a trošku ho twistneme nejako. Sem tam sú tam aj nejaké tak akože exotickejšie veci, ale primárne ide o toto, že ja neviem, robili sme Segedin, ten teraz vyjde v najbližšej dobe tá epizóda, kde sme to urobili trošku inak, že sme nedali mäso do kapusty, ale upiekli zvlášť bôčik, zvlášť tú kapustu, aby proste, že malá zmena, ale veľký rozdiel na konci dňa, takže takéto super, veci okolo toho. To znie super. Do celého tohto TV sveta si sa vlastne dostal cez Bezservítky. Áno, to je tiež taká zaujímavá vec, lebo mňa dosť veľakrát oslovili predtým, než som tam išiel, len ja som bol stále z toho taký, že videl som pár tých epizód a videl som, jak tam po sebe kričia, hádžu veci a všetko toto a hovorím, že pre Boha tam nemôžem ísť, lebo však sa tam zbláznim. A buď ma niekto zabije, alebo ja niekoho zabijem. Ale potom raz prišla tá ponuka tak, že bude to partia, o ktorej viem, že plus minus kto tam bude. Hej. A to bolo moje prvé účinkovanie. Išiel som do toho a je to veľmi náročné celý ten týždeň, naozaj celé dni odmakané na tej kamere, čakania veľa a tak, ale veľmi som si to užil, bolo to super. Oni potom boli v Jojke so mnou spokojní v nejakom zmysle a zavolali ma do druhého natáčania, kde som bol už so šéf-kuchármi a to bolo už o mnoho náročnejšie, pretože tí šéf-kuchári, oni jednoducho sú špica a chcú sa predviesť. A aj keď som ja hovoril, že chalani, že poďme to troška jednoduchšie, aby to nebolo tak zložité, tak samozrejme to tak na konci nebolo, ale že sme niekde natáčali aj možno do 3. 4. rána, čo potom, keď na druhý deň znova natáčaš, už je šalene ťažké, ale zase to bola skúsenosť, že som sa veľa od nich naučil a bolo to zaujímavé a rovnako super, takže bavilo ma to a určite by som ešte do toho išiel znova, ale ako si aj povedal, tak ma to odrazilo, lebo som tam bol videný s tými aj followery na Instagrame, aj z toho možno prišli nejaké ďalšie spolupráce, takže to sú také drobné nejaké pucle do tej skládačky, ktoré ťa postupne potom posúvajú ďalej. Ako ty si ten prvý vlastne, keď si tam bol prvýkrát, tak si vyhral? Áno. A druhýkrát? Druhýkrát som bol tretí, čo bol pre mňa obrovský úspech, možno ešte väčší, jak tá výhra v prvom, lebo boli tam so mnou šéf-kuchári, ktorí sú naozaj špičkoví, takže som si to veľmi vážil, že to tak bolo, ale v zásade je to jedno, lebo je to show a išlo o to, aby sme každý niečo dobre navarili, užili si to spolu a neriešili nejaké intrigy a takéto veci. Tak to úplne, akože keď to natáčaš, tak na týždeň musíš vypadnúť od všetkého, to je ozaj náročné, aj snad nájsť čas a vyhradiť a všetko. Áno, ono to je vlastne celý týždeň nevyriešiš nič iné, lebo tak dobre te do obedia, pokiaľ nevaríš ty v ten deň, tak vieš niečo ešte porobiť, ale väčšinou je to o tom, že moc nestihneš, buď dospávaš, alebo čo, a potom rýchlo ťa už zase príde zobrať auto, ideš na natáčanie niekam a tam potom čakáš, potom robíš všelijaké tie dokrútky, potom ide to servírovanie jedla, program, potom zase dokrútky a naozaj, keď sme pri jednom tom natáčaní boli do 3:30 rána a ležali sme pred výťahom na zemi, rozbití už úplne, tak vtedy mi nebolo všetko jedno. No to verím, že to je náročné, ale pozri, no keď z toho padla akože aj tá spolupráca, si stále v tej telke, vieš o tom rozprávať, šíriť to slovo, lebo ja ťa berem hlavne v prvom rade ako takého popularizátora, takého alternatívneho prístupu. No vidíš, to je to, že ambasador znie lepšie ako foodbloger, lebo to je také škaredé a to ambasador znie tak vznešenejšie. Ambasador, takého alternatívneho prístupu ku kuchyni. Takže čo ďalej? Po týchto, máš teraz nejaký cieľ, alebo že kam by si sa chcel dostať s týmito vecami, ktoré robíš? Tak som teraz taký spokojný, pretože ten minulý rok bol taký, že veľmi veľa aktivít som mal v tom gastre takých, ktoré
aj nevyšli, aj neboli nejaké prospešné aj pre mňa, aj akože mentálne, aj finančne, čiže som sa tak ako keby hľadal a teraz som tak dobre nastavený, lebo mám síce tých vecí, ktorým sa venujem veľa, ale sú dobre nastavené a tým, že keď sú aj ekonomicky dobre nastavené, tak si motivovaný, lebo naozaj potom je ťažko. Keď som bol v predchádzajúcej práci a obchodníka s oceľou, tak celé to gastro pre mňa bol len taký koníček, ale teraz keď už ma to živí, tak už je to iné, je to veľmi dôležité, musíš si dávať pozor, čo môžeš robiť, aby som sa aj venoval rodine, pretože mám 2 malé deti, manželku, takže je to také, že ale zasa ma to posunulo ten minulý rok. No a moje ciele sú v kontexte toho napredovať stále, bol by som rád, keby relácia bola úspešná, bola dlhodobým projektom, aby sme tým ľuďom mohli ukázať pekné recepty a aj zároveň našej firme, aby sme tých eventov mali veľa, lebo samozrejme je tam ten ekonomický aspekt stále, to si nebudeme klamať, všetci z niečoho musíme žiť, ale pre mňa je za tým aj to, že chcem pomôcť tej gastronomii a tam preto som rád, že som aj súčasťou toho Goemio, teda, že môžem organizovať ten gala večer, lebo toto sú všetko tie drobnosti, ktoré tomu vlastne prispievajú, aby to sa tu zlepšovalo. Čiže ten najdlhodobejší cieľ pre mňa je ten, aby sme tu mali veľa reštaurácií, kde sa môžeme ísť nájsť, aby sme tu mali veľa obchodov a farmárov a všetkých týchto dodávateľov a mohli si jednoducho vyberať z tých najlepších možných surovín. Takže to je to asi najdôležitejšie. Ono je aj možno trochu škoda, že my ako Trnava a Trnavský kraj viacej sa na tomto nesnažíme stavať, lebo ja mám priateľku z Brna a ona mi vlastne hovorila, že Brno to malo v nejakom predchádzajúcom období alebo predchádzajúci primátor, že to mal, alebo primátorka ako cieľ, že vybudovať proste z Brna nejaké gastromesto, takže sa posilňovala celá tá gastrokultúra a pod. A tam mám pocit, že ľudia sú viac zvyknutí aj chodiť do tých prevádzok a pod, že je to pre nich také prirodzené, že sú v meste, idú do tej prevádzky a tak. A tu kopec reštaurácií vidí človek prázdnych alebo podnikov a ma to tak mrzí, že možno ani sa to tak nepopularizuje presne, že keď to niekto robí inak, prečo sa o tom nehovorí a tak ďalej. Takže vo všeobecnosti aj tí naši foodblogeri slovenskí, akože vo všeobecnosti, nemám pocit, že by dostatočne upozorňovali na takéto veci. Hej, že... Áno, lebo toto je to, že vlastne ako keby to ľudí nezaujíma, je to nezaujímavý content, preto aj ja síce roky pracujem na tom Instagrame, ale mám followerov ďaleko menej ako niektorí, ktorí chodia len ochutnávať burgery a takéto veci. Ale je to v tom podľa mňa, že ty keď sa staneš ako že buď primátorom alebo nejaké vedenie mesta, tak každý má nejaké to svoje smerovanie a tie svoje veci, ktoré má najradšej a k ním inklinuje, čo je dosť logické. Čiže za mňa by bolo úplne super, keby si sa ty stal primátorom, lebo viem, že si právnik a proste máš na to dobré vzdelanie aj všetko a zároveň tú gastronómiu miluješ, čiže viem, že by si to nenechal len tak a snažil by si sa aj v tomto smere, takže jasne, držím palce. Ďakujem, no možno jedného dňa. Ale v každom prípade ešte mi napadlo, keď sme sa o tomto bavili, že keď teda Trnava je pre teba takým, že nič moc, že možno v okolí Trnavy, alebo také, že dajme, že hodinu od Trnavy, tým pádom aj Bratislava sa dá počítať. Zároveň také, že to není úplný cenový zabijak, že pre takého bežného poslucháča, že čo by možno mohli ochutnať. Také, že... Tak začnem takými tými naozaj najbližšími, to je kašteľ Voderady. Voderady máme úplne za rohom, krásne zrekonštruovaný, novo zrekonštruovaný kašteľ, v ktorom je reštaurácia, kde je šéf-kuchárom Peťo Bracho, ktorý aj vo Voderadoch žije. Je to perfektný šéf-kuchár, robia tam krásne jedla, je to taká vyššia gastronomia, aj ten priestor je celý taký honosný, krásny, čiže cenovo trochu vyššie, ale výborné. Romantická večera a podobné veci určite odporúčam. Potom jedna z najpopulárnejších a najlepších reštaurácií na Slovensku z hľadiska takého toho bežného štýlu je Sýpka u Ludvíka, ktorá je, ak sa nemýlim, 20 minút od Trnavy na R1 smerom do Nitry pri dedine Báb, ktorá je absolútne famózna. Marek Kotuček, šéf-kuchár, veľký makač, vydajú tam okolo 400-500 alebo tak nejak jedál denne, čo je šialené množstvo a každé to jedlo je v úžasnej kvalite, takže klobúk dole pred nimi, čo tam dokážu.
A potom samozrejme v Bratislave je toho veľmi veľa, aj keď aj tam by mohlo byť viac. Či už nejaké klasické bistrá ako Bistro Otto, teraz Ferdinand, a potom až po tie fine diningy, ako som hovoril, Ek, Irin, čo je reštaurácia Lukáša Heska, ktorý bol predtým šéf-kuchárom v akadémii. Takže je toho veľa. Zase v Nitre tiež sa nájde zo pár konceptov azijské, tatami napríklad. A inak aj v Trnave máme zaujímavé azijské nejaké koncepty ako enak, alebo sušiky, alebo na rozvoz simply napríklad. Takže tých azijských je celkom dosť veľmi dobrých. A hodina, čo ešte? Tak hodinu, možno aj Trenčín. Tam je hotel Elizabeth veľmi pekný s šéf-kuchárom Danom Markom, tiež krásne jedlá, takže ono dá sa toho nájsť naozaj veľa, len treba trošku hľadať. Teraz je to také zložitejšie, lebo keď ideš niekam a vygooglíš si, tak vidíš len Google recenzie, ktoré nie sú moc vypovedajúce o nejakej kvalite a preto je dobrý ten Bedeker, takže som rád za to Goemio, že príde a že vieš si to už takto nájsť. A vidíš, otvoríš si v tom meste a vidíš teraz najlepšieho. Tak potom si povieš, že či tam chceš ísť a dať možno viac peňazí, alebo pôjdeš do nejakého bistierka, ktoré má to hodnotenie nižšie, ale stále je dobré. A tam je nejaký tým hodnotiteľov? Tam sú inšpektori, o ktorých nikto nevie, pretože aby to bolo relevantné, tak ako je to v Micheline, čiže oni chodia a hodnotia a teda môj párťak z našej firmy Food Events Mišo, Ondriš Čiliš Rudinak, tiež na Instagrame veľmi aktívny, tak on je šéf inšpektor pre Slovensko, čiže on nehodnotí, ale spracováva tie hodnotiace recenzie od inšpektorov a má to celé na starosti. A bude mať nejaká reštaurácia na Slovensku aj 20 bodov? To ja neviem. K týmto bodom sa vôbec neviem vyjadriť, pretože to sú veľmi akože tajné informácie, ktoré sa odhalia až na tom gala večeri. K tomuto ja nemám prístup, takže sám som zvedavý. Akože mám samozrejme nejakých favoritov medzi tých najlepších a tak, ale to sa musíme nechať prekvapiť. Chápem, lebo akoby len ja sa to nepýtam, pretože by som to chcel vedieť, len ma zaujíma, že či tá stupnica od tých 10 po 20, že či to je akoby, že vždycky v tej krajine musí byť to na tej stupnici rozložené, alebo že či to je proste, keď proste jediná dvacina na celom svete je iba v Nemecku, tak bude to iba v Nemecku, hej, že asi skôr to tak bude. Mne sa zdá, že ako to neviem, nechcem úplne trepať, ale mne sa zdá, že 20 nemá nikto, nikde. Lebo to je naozaj, že dokonalosť, že by si musel dostať vo všetkom plný počet bodov, čo je asi nereálne, lebo vždycky niekde nejaká chybička, lebo to hodnotenie by malo byť veľmi komplexné od servisu, jedla, prostredia, privítania a všetkých možných vecí. Neviem úplne, jak to je presne, ale viem, že je to veľmi rozsiahle. Takže vlastne ťa to motivuje, alebo malo by ťa to motivovať, keď budeš mať tých bodov menej, tak ty vieš sa ozvať šéf inšpektorovi ako reštaurácia a povedať, prečo mám toľkoto bodov, že povedzte mi spätnú väzbu, že čo sme urobili zle. A to je obrovská výhoda oproti Michelinu, kde ti toto nikto nepovie. Čiže ty, keď mu zavoláš ako majiteľ reštaurácie alebo šéf kuchár a povie, že teda objasníte mi to, tak on si vlastne otvorí to hodnotenie a vysvetlí ti, že prečo. A tým pádom ty máš profesionálnu spätnú väzbu a vieš, čo máš urobiť, aby si sa zlepšil a aby si ten ďalší rok, keď ťa inšpektori navštívia, mal tých bodov viac. A aby som to ešte pochopil, tam je, akoby povedal si 150? Okolo, myslím, že 150 reštaurácií z celého Slovenska. A to není, že musí to byť z každého mesta, alebo je to tak urobené na schvál? Nie. Je to proste... Neviem na základe čoho sa to úplne vyberá, že kde idú navštevovať a tak asi sa to nejako dáva dokopy ten zoznam, čiže môže sa stať aj, že tam bude vynechaný niekto, kto je dobrý, ten akože kľudne sa im môže ozvať, aby ho navštívili ďalší rok, ale dôležité, aby bola zachovaná tá anonymita, že aby... Lebo vieš, ak to je, že ty keby si vedel ako majiteľ reštaurácie, že teraz ťa ide niekto hodnotiť, tak tam červený koberec dáš, nakúpiš najlepšie suroviny, ale už zajtra sa všetko vráti do starých kolají. Jak na Zdenka Polrajcha, keď sa chystali toto, keď prišiel. Takže niekedy tam tie naštýlované príchody ale dobre teda, tak toto bola
veľmi výživná debata, si myslím. Ja na záver sa vždycky pýtam ešte hostí na 3 odporúčania. Prvé sme asi odbili, to bolo teda Bistro Galo ako najobľúbenejšia reštaurácia. Je to tak? Je to tak. Dobre. Je to srdcovka pre mňa a veľmi im fandí. Druhá otázka je najobľúbenejšia kaviareň alebo káva v Trnave. Najobľúbenejšia káva alebo kaviareň. Tam je to taká odpoveď zložitejšia, pretože niekde je krajší priestor, niekde je lepšia káva a tak. Ale ja poviem to lebo budem taký lokal patriot, keďže je to 50 metrov od môjho domu. Cítim sa tam dobre, napriek tomu, že to nie je úplne najkrajšie lokalite, to na rohu pri stanici. Hej. Ale je tam výborná káva, výborné koláče, dobre sa tam sedí, príjemný personál, takže za mňa Výborná káva, tam to naozaj mám aj rád, to by som povedala ja ako moju najobľúbenejšiu kávu. A aj dobrú cenu tam majú, akože takú férovú. Presne. A tretia otázka je, že také top miesto v Trnave, na ktoré by si zobral niekoho sa pozrieť? Top miesto, akože to možno taká paradoxne by som povedal odpoveď, ale ja mám najradšej Kamenáč. Mm-hmm. Mám tam síce kúsok aj pozemok, kde ešte nestaviam nič, ale celkom rád by som tam aj býval, ale zároveň mi príde strašne akože zanedbaný, lebo tam by sa dali urobiť nádherné veci, lebo je to príroda v Trnave a dalo by sa tam chodiť, lebo však chodia tam rodiny, ale je tam krásny ten amfik, je tam bufet, ktorý je zavretý, otvorený krížom krážom, ale je to miesto také, že, lebo ja mám rád veľmi prírodu a tam to mám rád, aj proste ten splav tam ďalej, jak teče riečka a všetko toto, čiže tam tú oblasť mám veľmi rád a chodil som tam veľa aj cez COVID si oddychnúť, aj na ryby vlastne som tam chodil a celkovo ten Kamenáč mám rád, aj rád sa tam prechádzam po tom naučnom chodníku, ktorý tam je, alebo aj na kúpalisko chodíme s rodinkou, čiže to je taká moja najobľúbenejšia časť a tam určite by som kohokoľvek zobral sa len tak prejsť. Kamenáč je nádherný a dúfam teda, že sa mu tiež dostane viac pozornosti. Je to škoda, v podstate tam je to na úpadku, mám taký pocit dlhodobo a inak nie je tam až taký drahý nájom, ak by tam niekto niečo chcel robiť. Vlastne tuším len 100 € na deň tam stojí ten amfik, aj keď je teda rozpadnutý docela a bufet u medveďa, bohužiaľ, no ten je naozaj otvorený viac náhodne, ako by sa to asi každému Ale pritom páčilo. Je to škoda, lebo si zober, že tam by si dal von nejaký grill, nejakú živú hudbu a by si tam rozvoniaval by celý Kamenáč, by si tam čapoval, decka by sa tam hrali v tom parku, dospelí by tam sedeli, kecali, hudba, jedlo a od apríla do oktobra tam vieš proste robiť krásne veci. To je trošku škoda. No. Nádherná rekreačná oblasť, hej, však ale malo by sa tento rok, že vraj začať s prerábkou Kamenáča, takže uvidíme, lebo už dlhodobo, čo je vlastne tá stránka Plánuj mesto, tak tam to bolo najvyššie, že ľudia to hlasovali, že chcú to, ale nejako to nebola doteraz priorita a je to podľa mňa obrovská škoda, akože nie len pre obyvateľov Prenga, ale vo všeobecnosti myslím si, že všetkých Trnavčanov nemáme kde inde chodiť a Kamenáč je lepšie kúpalisko ako Castiglione, proste Castiglione je malé a není tam ten prírodný aspekt. Každý si podľa mňa radšej láhne v lete pod stromy ako na rozpálený betón. Takže... Presne tak a inak ešte keď môžem k tomu dodať, tak vlastne tam, keď sme sa bavili o tých farmárov, tak sú tam rybári, alebo teda rybníky, kde si viete kúpiť presne tie čerstvé ryby. Akože je to tam niekedy trochu zložitejšie, uznávam personálne, ale tie ryby tam majú výborné z okolitých rybníkov a všetky od zubáča, sumca, pstruha, tak si tam viete kúpiť úplne čerstvé, takže naozaj kúpte si prosím takéto ryby skôr ako lososa, lebo aj podporíte lokálnu farmu, aj budete mať niečo čerstvé a zdravé a proste nie je niečo, čo precestovalo pol sveta a je to ešte pochybnej kvality, takže to by som ešte k tomu dodal. Takže toto bolo úplne záverečné odporúčanie na to, kde ísť v Trnave si pre nejaké lokálne výrobky. Toto bol David Geci. Keď ho chcete sledovať, tak follow na Instagrame Dave the Chef. Okrem toho predpokladám aj iné Instagramové účty na Food Events
asi. Áno. A relácia, takže každý piatok? Každý piatok 14.50 STVR 1 so Zuzkou Vačkovou, kopec randy s Bačom Honelníkom, ktorých určite poznáte, takže pozrite si to a budeme sa tešiť. Dobre, tak toto bola naozaj ešte raz perfektná epizóda podľa mňa a Dávidovi veľmi pekne ďakujem a počujeme sa o 2 týždne. Majte sa. Ďakujem aj ja za pozvanie, majte sa, čaute.